Obyvatelia Kieva aj Moskvy sa v utorok zobudili na zvuky výbuchov. Zatiaľ, čo nálety sú pre Ukrajincov v hlavnom meste pravidelnou záležitosťou, Rusi nie sú na útoky dronov na svojom území zvyknutí. Počul som v diaľke výbuch, zatriasli sa okná. Je to prvýkrát, čo sa moje ráno začalo takto, napísal na Twitteri dlhoročný korešpondent BBC v Rusku Steve Rosenberg. Ruské vedenie informovalo, že všetky drony sa podarilo zneškodniť. Z útoku obvinili Ukrajinu, táto odmieta. Takmer okamžite sa však objavili špekulácie, či nejde o ukrajinskú odplatu. V noci na útorok totiž ruské sily opäť útočili dronmi na Kyjev, už tretíkrát za posledných 24 hodín. Rusi pred pár dňami obvinili Ukrajincov aj z útoku na ich prieskumné plavidlo v Čiernom mori. Podľa Moskvy sa námorné drony podarilo zneškodniť, na teraz však zostáva záhadou, kde sa loď nachádza. Vítajte pri ukrajinskom spravodaji. Súhrne toho najpodstatnejšieho, čo sa za uplynulý týždeň udialo vo vojne na Ukrajine. Ja som Ľubica Melcerová, správy pripravila Barbora Paľovčíková. Na Moskvu v utorok okolo 6 ráno tamojšieho času zaútočilo najmenej 8 dronov, pričom mierne poškodili dve výškové budovy. Informovali o tom ruské štátne médiá. Moskovský starosta Sergej Sobianin povedal, že nikto sa vážne nezranil, ale že na mieste zasahovali záchranári. Ministerstvo obrany tvrdí, že všetky drony zneškodnilo. Trom z nich sme narušili signál, preto stratili kontrolu a odklonili sa od svojich cieľov. Ďalších 5 dronov zostrelil protilietadlový systém Pancir S-1 v moskovskej oblasti, uviedol rezort. Pôvodné správy v ruských médiách hovorili o najmenej 30 dronoch. Kremeľ okamžite začal hovoriť o teroristickom útoku, z ktorého obvinil Kyjev. Ukrajina obvinenie odmietla. Nemáme s tým nič spoločné. Pozeráme sa však na to s potešením a predpovedáme zvýšený počet útokov, povedal poradca ukrajinského prezidenta Michailo Podoliak v rannom televíznom vysielaní. Zavtipkoval tiež, že niektoré z dronov, ktoré cez noc ruské sily vypálili na Kyjev, sa rozhodli vrátiť do Ruska. Napriek ukrajinskému popretiu sa na sociálnych sieťach hneď objavili špekulácie, či nejde o odplatu za nedávnu sériu útokov na Kyjev. Naposledy na ukrajinské hlavné mesto útočili len pár hodín pred náletmi v Moskve. Ukrajina už predtým zasiahla letiskové plochy v Rusku a najmä strategické bombardéry, ktoré nie sú veľmi vzdialené od Moskvy, na hlavné mesto ale ešte nezaútočila. Pripomenul pre BBC vojenský analytik Jack Walting z britského bezpečnostného think tanku Rusy. Začiatkom mája sa cieľom dronového útoku stalo sídlo prezidenta Vladimíra Putina v Moskve. Kremeľ Ukrajincov obvinil z pokusu o atentát. Denník New York Times s odvolaním sa na americké spravodajské služby minulú stredu napísal, že útok na Kremeľ pravdepodobne zorganizovali ukrajinské špeciálne vojenské alebo spravodajské jednotky. V poslednom čase hlásia incidenty s dronmi z viacerých častí Ruska. Ukrajina sa k nim nehlási. Kyjev v noci na útorok čelil ďalšiemu útoku dronmi, už 17. od začiatku mája. Ruské sily útočili najmenej 31 dronmi Shahid iránskej výroby. Ukrajincom sa podarilo zostreliť 29 z nich, uviedli to ukrajinské vzdušné sily. V meste bolo počuť výbuchy, v dôsledku požiaru zo spadnutých trosiek museli evakuovať jednu výškovú budovu. Útok si vyžiadal jednu obeť a najmenej 13 ľudí sa zranilo, napísala kyjevská polícia na Telegrame. Väčšina z nás sa v noci veľmi nevyspala, alebo nespala vôbec. Počuli sme výbuchy a modlili sme sa k nášmu systému protivzdušnej obrany. Robíme si žarty, že v Kyjeve potrebujete na 8 hodín spánku 3 dni, napísal na Twitteri poradca ukrajinského ministra vnútra Anton Gerašenko. Utorňajší útok bol tretím na ukrajinské hlavné mesto za ostatných 24 hodín. Pondelnejší útok bol nezvyčajný, keďže prišiel za denného svetla, priblížil web BBC. Ruskí vojaci sa navyše sústredili na centrum mesta. Ukrajinskí predstavitelia informovali, že všetky drony zostrelili a nikto nezahynul. Trosky z niektorých striel však dopadli do obytných častí centra. Predchádzajúce útoky sa odohrali v noci a cielili najmä na kľúčovú infraštruktúru alebo na protivzdušnú obranu na okraji mesta. Po útokoch reagoval šéf ukrajinskej vojenskej rozviedky Kirilo Budanov. Všetci, ktorí sa nás snažili zastrašiť a snívali o tom, že to bude mať nejaký účinok, to budú čoskoro ľutovať. Naša odpoveď nebude dlho trvať, píše sa v jeho vyhlásení, ktoré zverejnila spravodajská služba. Dodal, že nepriateľa a jeho podporovateľov hnevá, že Kyjevčanmi útoky nezatriasli a naďalej pokračujú v bežnom živote. Ruské ministerstvo obrany minulú stredu informovalo, že 3 ukrajinské drony útočili na ruskú prieskumnú loď Ivan Hurs v Čiernom mori. Bezpilotné motorové člny sa ruským silám podľa rezortu podarilo zneškodniť. Ako dôkaz zverejnili video, na ktorom vidno paľbu a vybuchujúce ciele vo vode. Ukrajinská strana deň na to zverejnila video, ktoré zachytáva útok z pohľadu drona. Z paluby lode ho ostreľujú, no nezasiahnu ho.
Dronu sa podarí dostať do tesnej blízkosti plavidla, ale v tom okamihu sa video končí. Zábery vyvolali otázky, či je loď poškodená a kde sa nachádza. Keď sa ruské prieskumné plavidlo Ivan Hurs stretlo s ukrajinským dronom. V skutku perfektná zhoda. Komentovalo ukrajinské ministerstvo zábery na Twitteri, čím zásah nepriamo potvrdilo. Informácie sa nepodarilo nezávisle overiť a na teraz sa ani nevie, kde sa loď ruskej čiernomorskej flotily nachádza. Na sociálnych sieťach sa v piatok šírili videá, ktoré podľa užívateľov zachytávali nepoškodenú loď v prístave Sevastopol na Rusmi okupovanom Kryme. Bieloruský prezident Lukašenko v nedeľu povedal, že bývalé sovietske republiky môžu získať prístup k jadrovým zbraniam, ak vstúpia do zväzu s Ruskom a Bieloruskom. Upozornil však, že nejde o oficiálny návrh, ale o jeho osobný názor. Nikomu neprekáža, aby Kazachstan a ďalšie štáty mali rovnako blízke vzťahy s Ruskou federáciou ako my. Je to jednoduché. Pridajte sa k zväzovému štátu Ruska a Bieloruska a všetci budete mať jadrové zbrane, povedal v rozhovore odvysielanom ruskou štátnou televíziou. Rusko a Bielorusko formálne tvoria zväzový štát od roku 1999. Ide najmä o politickú, ekonomickú či vojenskú spoluprácu. Minsk a Moskva tiež minulý týždeň podpísali dokumenty týkajúce sa rozmiestnenia nestrategických ruských jadrových zbraní v Bielorusku. Moskva povedala, že jadrové zbrane neodovzdá svojmu spojencovi, ponechá si nad nimi kontrolu a tiež bude rozhodovať o ich prípadnom použití. Lukašenko tvrdil, že Rusko s presunom zbraní už začalo. Rusko vydalo zatýkač na Lindseyho Grahama, amerického republikánskeho senátora za štát Južná Karolína. Urobilo tak pre video z jeho stretnutia s ukrajinským prezidentom Volodymyrom Zelenským z minulého piatka. Na videu, ktoré zverejnila Zelenského kancelária, podľa Moskvy Graham vyznie, že sa teší zo smrti ruských vojakov. V skutočnosti však ide o zostrih dvoch odlišných momentov z piatkovej návštevy v Kyjeve. V prvom hovorí, že vojenská pomoc Spojených štátov Ukrajine sú najlepšie minuté peniaze. V druhom spomína, že na Ukrajine zomiera množstvo ruských vojakov. Ukrajinská prezidentská kancelária po kritike Ruska zverejnila celé nezostrihané video. Kremeľ však vysvetlenie žiada priamo od Grahama. Akého trestného činu sa mal dopustiť, Moskva nepovedala. Graham podľa vlastných slov zatýkač považuje za vyznamenanie. Vedomie, že môj záväzok voči Ukrajine vyvolal hnev Putinovho režimu, ma nesmierne teší, napísal v pondelok na Twitteri. Na dnes je to z ukrajinského spravodaja všetko, pripravený bude opäť o týždeň.